Dobrý deň, vítam vás u nás v cukrárni. Poďme si spoločne pripraviť tieto tradičné žltkové venčeky s cukrovou polevou. Môžeme sa pustiť do prípravy odpaľovaného cesta. Mlieko spolu s vodou dáme do hrnca. Pridáme nadrobno nakrájané maslo, kryštálový cukor a trošku soli. Všetko dáme zovrieť. Zmes môžeme miešať, až kým sa maslo rozpustí. Keď zmes zovrie, stiahneme ju z ohňa, pridáme všetku múku a premiešame. Vrátime naspäť na oheň a takto odpaľujeme približne 2 minúty. Cesto celý čas miešame. Cesto máme hotové, presunieme ho do robota s nadstavcom lopatka. Za stáleho miešania rýchlejšie vychladne, až do vychladnutého cesta pridávame vajíčka. Do vychladnutého cesta môžeme po jednom zapracovať vajíčka. Vždy počkáme, kým sa jedno vajíčko úplne zapracuje, až potom pridáme ďalšie, aby sa cesto nezrazilo. Keď máme cesto do hladka vymiešané, prenesieme ho do vrecka s ozdobnou zúbkovanou špičkou. Cesto nanesieme na plech v tvare venčekov. Najskôr však prilepíme okraje papiera, aby počas pečenia nelietal v rúre. Nechávame si väčšie rozostupy, venčeky pri pečení ešte riadne narastú. Aby sa upiekli krásne do zlatista, posypeme ich práškovým cukrom. Takto pripravené ich pečieme pri teplote 180 stupňov približne 20 minút do zlatista. Dávame pozor, rúru nesmieme otvoriť. Keď ju otvoríme príliš skoro, venčeky by spliasli. Do zlatista upečené venčeky necháme na plechu úplne vychladnúť a zatiaľ sa môžeme pustiť do prípravy krému. Krém má pudingový základ, ktorý ideme uvariť. Zlatý klas s múkou vymiešame so žltkami a troškou mlieka. Zvyšné mlieko nalejme do hrnca a pridáme cukor. Necháme zovrieť a počkáme, kým sa cukor rozpustí. Do žltkovej zmesi pridáme trošku horúceho mlieka, aby sme vyrovnali teploty. Zmesi spojíme a za stáleho miešania uvaríme hustý puding. Puding odstavíme a presunieme do misky, kde ho necháme úplne vychladnúť. Aby sa na pudingu nevytvorila koža, povrch prikryjeme fóliou. Takto pripravený puding necháme vychladnúť v chladničke. Zatiaľ môžeme pripraviť polevu. Práškový cukor zmiešame s tuzemákom. V prípade potreby môžeme ešte priliať trošku vody. Myslím, že teraz má ideálnu konzistenciu. Presunieme ju do cukrárskeho vrecka bez špičky. Odložíme si ju na neskôr, venčeky ňou budeme zdobiť až na konci. Ďalej pokračujeme prípravou krému. Mascarpone spolu so smotanou na šľahanie vyšľaháme do polotuha. Začneme šľahať na nízkych otáčkach, tie postupne zvyšujeme. Keď máme šľahačku z mascarpone vyšľahané správne, môžeme sa pustiť do šľahania pudingu. Vychladnutý puding tiež rozšľaháme do hladka. Aj puding už máme pripravený. Vychladnutý puding po lyžičkách zašľahávame do zmesi mascarpone a šľahačky.
Hotovým krémom naplníme cukrárske vrecko s ozdobnou zubkovanou špičkou. Môžeme použiť tú istú, ktorú sme použili na venčeky. Všetky komponenty máme hotové, môžeme sa pustiť do skladania venčekov. Opatrne, takto dookola zrežeme vršky. Najlepšie sa krájajú pomocou zúbkovaného noža. Spodné časti naplníme krémom. Prikryjeme vrškami a tie ozdobíme pripravenou polevou. Takto pripravené venčeky môžeme rovno podávať. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.